V hlavnej úlohe v slovenskom znení Stanislav Dančiak. Didy a pomsta vydedencov. Zberali ste mu tlak? Aha. Puls? Áno. Tak mu dajte nitroglycerín. Čo? Aj ten ste mu už dali? Tak ešte injekciu. Aj tu už dostal. Začnite sa modliť. O 5 minút sme u vás. O 5 minút? To nestihneme, profesor. Je tu obmedzená rýchlosť. No a? Ide o ľudský život. Profesor. Žije? Myslím, že sa už blíži koniec. Odkedy ste tu? No, už asi hodinu. A odkedy nič nehovorí? Asi hodinu. Kde sa motáte? A koľko žení ešte tu? Profesor, a vy tu čo chcete? Niekto je chorý. No, nehľadte na mňa tak hlúpo. Ja som zdravý ako ryba. Ja viem, ale upokojte sa, pán Breleman. Nesmiete sa rozčuľovať. To je zbytočné. Sestra, moju badmintonovú raketu, seniorský turnaj Profesor, cítim, že sa blíži môj koniec. Oznámte notárovi, aby zbola rodinu. Pán Breleman. A na pohrebe. A dáte, prosím. No tak ovládajte sa, mal predsa krásnu smrť. Čo je to? Počula som to už predtým. Prichádza to z kúpeľne. Z kúpeľne? Pozreli ste sa tam? Dvere boli zamknuté. Čo? Niekto je v mojej kúpeľni? To je neslýchané. Ide po von. Tu som. Miláčik, tvoja kúpeľňa, to je sen. Poď, vypijeme si tam šampanské. Vieš, ako nám bude báječne. Vy ste to... Ale Friedrich, ty môj malý pucimuc. Ja som tvoja malá, nežná Bepsi. Bepsi? Áno, bolo to nádherné. Veď vieš čo? Kam si ty schoval darček pre svoju Bepsi? Tam hore, hľadaj. Ale Puci, prečo tak vysoko? Nesmieš sa vôbec namáhať. Vieš, čo ti povedal doktor? Sebou, ty pohodiatý amík. Po 12. máme byť na druhej strane. Odovka. Oto! Telefón! CIA? Nie, Bon. To beriem. Dobrák. Oto Breleman. Čo? Hlasnejšie. Nepočujem. Moment. Ste tam? Mŕtvi. Už bol najvyšší čas.
Sa vie, že prídem. Charlie! Ďalší bobrák. No čo je, nezavádzajte. Rudiger? Rudiger! Áno. Čo je, drahá? Rudiger. 8:45 a ty? Myslel som... Rudiger. Prepáč, zabudol som. Rudiger, ty ma raz privedieš do hrobu. Prepáč mi, Florentínka, že som hneď... Podarilo sa ti už niečo na prvý raz, Rudiger? Nie, áno, nie. Florentínka, mám na zajtra pre Bokmajerovcov upieť srnčí chrbát? Áno, bude to pekný, príjemný večer. Isté, že. Pokiaľ ho opäť neskazíš. Prepáč, čo si sa... Rudiger, ty ma raz privedieš do hrobu. Snažím sa, Florentínka. Siď. Ale vidíš, teraz by sme si už mohli dovoliť slúžku. Ako si na to prišiel? Budeš dedieť, tak som si myslel, že konečne... Aspoň raz ti to myslí. Môžeš nechať zamestnanie? Áno? Áno. Prečo? Aby si mal viac času na domáce práce, Rudiger. Budeme môcť týmto vašim výrobkom konkurovať spolkovej pošte, pán Beleman? Výrobkom vy chcete vyrobiť? Ach tak, áno, konkurovať pošte. To áno, prirodzene môžete, však áno, prečo nie? Najmä objav, ten nie je taký dôležitý, páni. A čo sa týka patentovania, musí sa vyriešiť najmä otázka patentovania. Čo je problém? Vlastne nejaký problém, lebo všetky tieto údaje sú registrované tu. Áno, tie údaje sú už dávno registrované tu. Kedy môžete začať sériovú výrobu? Séria je závislá od peňazí, financií, páni. To je otázka financií. Celé roky to nosím tu. To tu nie je prirodzené, ale je to taká vzájomná súvislosť. Ďakujem, dovidenia. Pán Beleman, váš prototyp má ešte technické nedostatky. Odchádzame. No, to je predsa celkom pochopiteľné. Vlastne nepochopiteľné, lebo všetky dôležité údaje mám už dávno tu. Tak je to, Edgar, čo? Aj ty. Pán Beleman, máte telegram. Telegram? Čo telegram? Aha, telegram, Edgar, máme telegram. Pre mňa? Hej. Zober. Je už po ňom. Edgar, pozri, budeme dediť peniaze a kopu peňazí. Pozri, lebo strýko Friedrich už nikdy viac. No. Ďakujem, dovidenia. Nie. Emilio, nechaj ma žiť. Prosím. Emilio, to nemôžeš urobiť. Čo si počul bezo mňa? Moja žena a moje malé nevinné deti. Emilio, ty som platil presne, ale teraz nemá, ver mi. Giovanni, aj priateľstvo má svoje hranice. Ty už nechceš moju ochranu a ja si zase nemôžem dovoliť nejakú výnimku. Musíš zomrieť. Emilio! Emilio! Tvoj nemecký strýko je mŕtvý. Čo? Odpál. Mŕtvý, kaput, finito. Madonna mia santa. Počuj, Giovanni, čo sa trasieš? To si už ani trochu nemôžem s tebou zažartovať. Schop sa, pekne to spolu oslávime. Daj si, teš sa, Alberto. Prečo? Kretíno. Máš sa tešiť ako ja?
No, pán Böhlemann, ako ste spokojní? Teraz určite odo mňa očakávate nejaký kompliment. Už hej. O niečo lepší staničný bufet. Ale my sme dvojhviezdičková reštaurácia, pani. Pardon, musím vás trochu popraviť. Boli ste, môj milý, boli ste. Prečítajte si kritiku v najbližšom čísle Bon Vivant. A čo vám nechutilo, pane? Všetko. Pate chateau froid mi leží v balúdku ako kameň. Sos de la maison pre papi hudby sa lepšie cítila na hamburgeri ako tu. No a kačica Henrik IV bola taká suchá, ako malo byť vlastne víno. Preboha. A coup de surprise. Ochutnajte, môj milý, ochutnajte. No, prosím. Chutil? No prosím, sfušovali ste všetko, čo sa dalo, môj milý. A to je čo? Telefon, prosím. Ach tak, no. Titus Böhlemann. Áno, strýko Friedrich, áno. Porazilo ho. C'est la vie. To je... Čo, testament? Prirodzene, že prídem, ďakujem. Šampanské. Šampanské. Pán Böhlemann, naozaj mi chcete vziať 2 hviezdičky? Hej, to bola tá zlá správa. A teraz dobrá. Plánujem kúpiť túto reštauráciu. To je úžasné. A teraz opäť zlá správa. Ste prepustení. Merci, môj milý. C'est la vie. A tak mi ako notárovi a správcovi majetku zostáva smutná povinnosť oboznámiť vás s poslednou vôľou nebohého. Aj napriek tomu, že tu nie sú prítomní všetci oprávnení dedičia, dovolte mi najprv prejaviť vám úprimnú sústrasť. Ostatní rodinní príslušníci, ktorí sa z rôznych objektívnych príčin nemohli zúčastniť tejto smutnej... Pán notár, prosím, len nejaké ordév. Prosím, pristúpme hneď k hlavnému chodu. S'il vous plaît. Prosím, ako si želáte. Ak súhlasia aj ostatní prítomní, tak môžeme hneď... Naturalmente, presto. Áno, môžete, pretože my všetci čakáme. Tak čítajte, že áno, lebo my všetci veľmi... Prosím, venujte mi chvíľu pozornosti. A teraz malé prekvapenie. Upokojte sa, prosím, ešte neviete, o aké prekvapenie ide. Tam, to je... Predsa... Con goto. Hello. Nejaké triky. A nejaké nekryté šeky. Hello. Pokračujte. Teraz vás môžem oboznámiť s poslednou vôľou nebohého. To je nechutné. Už som v obraze, hej? Áno, dobre. Milí moji príbuzní pozostali, chcem, aby ste hneď na začiatku vedeli, ako nesmierne sa teším, že nikoho z vás už nikdy neuvidím. Bože, to nie je sci-fi. Hlúposť je mŕtvý, kaput. Upokojte sa, mŕtvy a môžem pokojne bilancovať svoj dlhý a úspešný život. Banka Böhlemann je dnes najlepšie prosperujúca súkromná banka v Nemecku. Aj vy viete, ako sa to všetko začalo. No, ako 10-ročný som uročilná. Vy chcete počuť niečo celkom iné? Nechajme to. Keď vieš, tak netreb. Chápem, že v túto hodinu hlbokého šiaľu vás dojíma len jedna myšlienka. Koľko
koľko toho má ten starý v trezore? Nie len tam, ale aj vo vínej pivnici, nespa. Teda mňa osobne nie. Čo toto vravíš? Čo keď nás teraz Friedrich, teda Kostríko počuje tam, čo keď nás vlastne tu počuje, čo si o nás pomyslí? O tebe zrejme asi ty ani nič iné nevieš, len toto. Myslím, že všetci ste mimoriadne obdivuhodným spôsobom dokázali v živote to nikam nedotiahnuť. Ako napríklad Titus, starý tučniak, geniálnym spôsobom dokázal zo svojej neschopnosti zaplatiť za jedlo, spraviť si výhodné zamestnanie. Ďakujem za ocenenie, strýko. Škoda, že ťa nemôžem pozvať. A ty, Albert, kde sú tie tvoje prevratné vynálezy? Kde som nejaký nevidel? Tu sú všetky zakodované, všetky údaje. Však raz uvidíš, keď budeš... Neuvidí Albert. Čo? Je predsa mŕtvý. Podľa môjho času ako teoreticky... A si Florentína? Áno, dotiahla si to do všetkých najvyššie, ďalej už nebolo kde. Ako čašnička vrcholovej reštaurácie s takými výhľadkami si nakoniec klesla a vydala si sa za podomového obchodníka s vysávačmi. Len čo dostanem peniaze, okamžite sa dám rozvieť. Emilio? Si. Pred 15 rokmi si z pasáka prešiel na vydieranie majiteľov trafík a malých obchodníkov. Čo robíš teraz? Ochraňuje majiteľov obchodov. No a ešte Otto, Kongo Otto. V Afrike si považovaný za nepriateľa číslo 1. No, aj to je celkom slušná kariéra dezertovaného Feldwebla. Šťastne, že si mŕtvý, inak by som ťa dorazil, ty vôľ. Nož, a teraz prečo ste sa tu vlastne zišli? Pri rozdeľovaní môjho majetku som si nič nezľahčoval. Rozhodol som sa podeliť vás spravodlivo a rovnakým dielom, aby sa nik necítil ukrátený. No a preto každý z vás dostane veľké nič. Ste videli všetci? Preskočilo mu. Je to starý somár. Prečo? Ticho, prosím, ešte neskončil. Upokojte svoje vášne a ďalej radšej počúvajte celý svoj majetok. To znamená o niečo viac ako 30 miliónov mariek. Zanechávam synovcovi 3. stupňa. Volá sa Dieter Dödel. On jediný z celého milého príbuzenstva nechodil zo mňa ťahať peniaze. Nikdy som u ňa nebol. Sára. Ale som si z vás celkom pekne vystrelil. Tak už toho mám dosť. Mňa nebudeš urážať, mňa nie. Ja si s tebou ľahko poradím. Uvlčím ťa, raz, dva. To je to. To bolo zbytočné. Testament je aj na papieri. Vypadni kazí vzduch. A vy sa odlepte, vyrabujeme to tu, podpálime a zmizneme. Uno momento, prego. Prepáčte, mohli by ste nás informovať, signore. Kto je vlastne ten záhadný Dödel? Doposiaľ sa mi ho nepodarilo vypátrať. Ináč by tu sedel s vami. No, moment, a čo, ak je Dödel len vymysel strýka Friedricha, no nie? Žiaľ nie. Čo ty chceš povedať? Pred 20 rokmi prišiel na pohreb drahej tety Olky a už vtedy bol stratená existencia. To je hrozné. Dieter Dödel. Kde býva tá kreatúra? Berlín, Dankenmalová ulica, myslím. Teda určite. No, a ten teraz zdedí všetko. To tak úplne nás všetkých... Albert, Dottore, upokoj sa. Čo ak tam už nebýva? A čo ak nežije? To je celkom možné, Madonna mia. Dedičstvo by sa rozdelilo medzi nás 5. Dovolím si vás poopraviť. 4. Uzráš sa na smrť. Ako viete, dediť môžu len živí.
Oddych, či nie oddych? Oddych. Davičko, aj tebe. Musel si to dať rovno do cesty. Haló, Freddy. Pivo, frťaná a hodná. Ako vždy, Didi. Ako vždy. Peniaze máš? Veď vieš, že Ako vždy. No ale Freddy, tak vydrž ešte nejakú tú chvíľu. 3 týždne. Skrátime to. Na čo by sme tak dlho čakali? Čo skrátime? Aby bolo jasné, Didi. Čapák nebude. Čo? Frťan tiež nebude. To A hotdog takisto. A čo, nič ti nedoviezli? Vari len všetci neštrajkujú. No to ťa teda ľutujem, kamarát. Čo chceš robiť? To, čo som mal urobiť už pred 7 týždňami, pán. Opatrne. Prídeš, keď budeš môcť zaplatiť. Nie som dobročinný spolok. Poď. No to si ešte počkáš, kamarát, či vôbec prídem. Ujo, No čo je? na strome mám lietadlo, dáš mi ho dolu? Daj pokoj, nie som opica. Tam je rebrík. No dobre, kamarát, ale čo za to? Nemám nič. Ideme na to, kolega. Pivo. A čo ešte? To je všetko. Ďakujem, Ujo. Ber si ho, je celé. Haló, Freddy, čerpy vraj prinášajú šťastie. No, opatrne. Počuj, ty šťastlivec. Doteraz si mi dlžný 300. Odteraz budú 3 modré. Modré? 3 tícky. Dávam ti na to 7 dní, jasné, 7 dní. Ak ich dovtedy nenavalíš. 7 dní to je veľa, Freddy. Toľko nezarobíš. Tak si niečo nájdi, ty hľadačkovský. Áno, to je dobrý nápad, Freddy. Pri mojich schopnostiach ti to zaplatím aj skôr. Haló, Didi. Haló, Doris. Tak, mal by som tu konečne urobiť poriadok. No, dnešnú poštu dám zatiaľ sem. Účet. Tak. Ďakujem, Didi. Upomienka, ešte jeden účet, upomienka, druhá upomienka, účet, druhá upomienka, tretia upomienka, tak to patrí sem, 1, 2, 3, 4, no. Hop. Čo je toto? Doktor Jur Franz Praetorius, advokát a notár. Otvoriť. Nie, s advokátmi ty nezačínam. Tak, kde to bolo? Tu je to. Hluchý. Nechápem. O trochu pomienkach. Haló? Tak, 2, 1, 5, 3, 2. Aj to. Haló, áno, tu je Dieter Degl, volám na váš inzerát. Hľadáme inteligentných, dynamických mladých ľudí, ktorí dokážu samostatne myslieť a konať. Áno, ja som ten pravý. Čo? Áno, momentálne som voľný, takže kde sa stretneme? A pri staničnom záchode, áno, prečo nie? Pre mňa za mňa hneď. Momentík, podľa čoho vás poznám? Momentík, pre istotu to radšej zopakujem. Máte oblek na mieru od Ferrucciho, hodvábnu košelu od Jardena, hodiny Rolex, slnečné okuliare značky Carrera a Maserati Quadroporte s turbom. Aj to bude na záchode? Ach tak, na parkovisku. Čo, či som mobilný? Samozrejme, že som mobilný.
Netrčí. Hello, ja som Mike. Ja som Mick Diddy. OK, poď za mnou. OK. Prosím. Aby si vedelo, čo ide. Sme mladí, ale dobre prosperujúci podnik. Snažíme sa vyplniť určité medzery. Dobre, ale môžem vedieť, čo tam je. Erotika. Erotika. No vieš, nahé ženské a tak. Tak porno. Nie, kultúra. Dejiny mravnosti západu. Dejiny mravnosti? Ukáž, pozriem sa. 300 mariek za kus. 20% je tvojich. A keď všetky predáš, zarobíš 1200 mariek. Tu máš zálohu. To nemôžem ani cítiť. Tak si láskavo zvykaj. No, dobre. Uvidíme sa každý večer o 7. Áno, ale kde? Pri záchode, kde inde. A vy nemáte kanceláriu? Nie. A prečo nie? Všetko robíme ambulantne. Ach tak. Tak a na vale šetri zelené a môžeš ísť predávať. 300 mariek nemám. A prečo vlastne? Ako záruku. Keby som ich mal, nie som predsa tu. OK, daj mi hodinky. No, dobre, ale daj na ne pozor, to sú potápačské. Simča, na čo ich ty potrebuješ? No, keď sa potápam. Máš pri sebe legitku? Samotné tu. No, výborne, aspoň niečo. Čo to robíš? Vráť mi ju. Záruka. No, dobre. No, počuj, Mike, ak to nie je obchodné tajomstvo, aké má výhliadky? Kupujú ľudia vôbec niečo takéto? Človeče, to je bestseller. V rebríčku na prvom mieste. Ale v akom rebríčku? Predaj a ty inteligent. Nezaploti. No štartuj, človeče. Ako blázon. Bolo mi to treba. Čo je? To ste boli vy? Kyboskávam, pani Bajlová. Máte záujem o erotiku? Čo je to, nový prací prostriedok? Nie, holé ženské a tak. Prosím. Pán Stukenschmidt, prosím, dobrý deň, máte záujem o erotiku? Myslíte holé ženské a tak? Presne. Prosím, poďte ďalej. Choďte tam, prídem ťa na Nikto, poslal som ma preč. Čo chcel? Neviem, čo chcel delá. Prečo? Lebo som ho poslal preč. Pozrite sa, 300 mariek, je to bestseller číslo 1 v rebríčku. Naozaj? V akom rebríčku, prosím vás? Čo tam po rebríčku? Máte záujem alebo nie? Ak nie, tak ja štartujem ďalej. No to viete, že mám záujem. Prídem. Ach, sem príde moja žena a uvidíte sviňačinky, zabije mňa aj vás. Aké sviňačinky, to sú dejiny mravnosti. Rýchlo. Zoberte si to a choďte s tým na balkón. Rýchlo! Hneď to bude rýchlo. No dobre, ale čo teraz? A vy ste kto? Ja predávam, nie, vlastne kontrolujem rúrky. Na korčuliach? Áno, je to rýchlejšie. Tak pokračujte. Mám vám pomôcť? Prosím vás, zastavte na chvíľu. Ďakujem vám.
lístok! Aby to šľak trafil. Netušil som, že kultúra je taká ťažká. Vďaka, Didi. Nie za čo. Boris, poď jesť. Idem. Ďalší deň zasa v ťahu. Nič som nepredal. Keby sa aspoň konečne niečo stalo. Áno? Nezavádzajte. Poďte dnu. Tak prosím, toto je apartmán. Prosím, s výhľadom von. Toto je kuchyňa. A tu prosím, tu šatník s zrkadlom. A tam... Tak, spálňa, prosím. Počkajte, čo tu chcú títo ľudia? Chcú sa nasťahovať. A vy sa chcete vysťahovať. Odkiaľ to máte? Ja o tom nič neviem. No a tu prosím, vstavaná skriňa. Ako vidíte, je tu všetko. Čo to má znamenať? Vysvetlite mi to. Držte hubu a krok, alebo ste schopní zaplatiť nájom za pol rok? Nie. No tak, konečne tu budú slušní ľudia. Myslíte si, že si môžete niečo také dovoliť? Pôjdem na to úrad pre ochranu nájomníkov, ja to tak nenechám. Sťažujte sa aj v lampárni, Dödl. No tak ako priatelia, prosím, ako? Prosím vás, pane, nakrúca sa tu? Áno, ale ty v ňom hrať nebudeš. Len som sa pýtal. Odpál, človeče, odpál. Škoda, rád by som si zahral. Skúsim to s tebou a už ma nezdržuj. Čo mám robiť, pane? Strč sa do kontajnera. Musí to byť. Nediskutuj. Len som sa pýtal. Kedy budem môcť vyliesť? Keď ti dovolím a drž hubu. Len som sa pýtal. Debil. Choďte preč. Tak čo vravíte? Beriete to? A to je všetko? Áno. Ha, moment. Sprcha. Sprcha? Sprcha. Studená a teplá. Podľa ročného obdobia. Prosím, takže 480 bez kúrenia. A to tu nie je? Urobte si hodzaj etážové. Povolenie vám dám. Poďte, ideme. To nie je pre nás. Čo? Bravo. Ani ja by som sa nenasťahoval, keby som tu už nebýval. Vyrazím vás, aj keby som mal z toho spraviť študentský domov. Pravdu povediac, už sa mi ani žiť nechce. Čo sa to tu deje? Ticho, Didi, nakrúca sa. Čože? A kde je kamera? Nie skrytou kamerou, preca. Ach, tak. No, dobre. No. Ó, prepáč. Rudiger. Pusti to, nech to uloží. Ty nešika.
Nie, ten si ponesiem. Rüdiger, raz ma privedieš do hrobu. Fú. Do keľu. Nie sú. Kam to bude? Mohli by ste nám doporučiť slušný penzión? Rüdiger, hotel Hilton. Hilton, ako chcete. Hilton? Nezabúdaj, že nie sme milionári, drahá. No a zajtra budeme. A čo, ak to neklapne? Rüdiger, 220 stačí. Aj na volant. 220 voltov? Nie. Radšej vystúpim. Už teraz? Dajte pozor. Ďakujem. Zachránili ste mu život. Čo tu postávate? Pustite ma, bývam tu. Pokračujte, prosím. Stojte, kto ste? Didididu. Konečne, komisár už na vás čaká. Na mňa? Prísahám, pán komisár, tvrdil, že nakrúcajú film. Hlúposť. Nevymýšľam si, verte mi. Hej, Didi, som rád, že si tu, neveria mi. Pán komisár, môžem už vyliesť? Nie, ničím sa tu nesmie hýbať. Len som sa pýtal. Vy ste pán Döru? Áno, žiaľ. Komisár Becker, môj asistent pán Langenhagen. Teší ma. Počul som, že ste našli mŕtvolu. Áno, a preto by sme si veľmi radi pozreli váš byt, ak To dovolíte. nie je problém, pán komisár. Prosím, nech sa páči. Čo chcete vidieť? No, radi by sme sa... No vidíte, pán komisár, tak to má plus človekom. A pritom na to nemajú právo, je to aj v ústave. Čo, nesmú vám vypnúť svetlo? Že ľudská dôstojnosť je nedotknutelná a ona je nedotknutelná. Nedotknem sa vašej dôstojnosti, ale dovolíte mi trochu sa tu poobzerať. Prosím, ale nespravte mi tu neporiadok. Ďakujem. Bol tam med, pán komisár. Odstavená. Teda, prečo ste zmizli po vražde a kam? Vražde? Po akej vražde? Teo vám povedal, že tu točili film. A tej vašej rozprávke mám uveriť? Mne nemusíte, ale Teo tu býva 20 rokov a celý čas bol tu, musí to vedieť. A povedzte, nepadla vám niekedy tehla na hlavu? No, nie, mne nie, ale Teo ten... No čo na mňa zízate? A vôbec máte povolenie na prehliadku? Nie. A vy máte alibi? Nie, momentálne nie, ale môžem si zohnať. Aha, rozumiem. Patríte medzi tých páchateľov, ktorí agresívnou, útočnou obranou... Prestaňte so svojimi teóriami. Dávajte radšej pozor na to, čo robím. Môžete sa... Počkajte, nie! Prečo ste to chceli ukryť? Ukryť? Vôbec neviem, o čom hovoríte, pán komisár. Langenhagen, zoberte všetko, aj veci zo stola a koša. Počkajte, čo to robíte? Nie, nechajte to. Povedzte mu, nech to nechá tak. To nie je moje, to je majetok môjho predchodcu. A kde je? Ten už je dávno pod zemou. No, to by stačilo. Ukážte mi vaše doklady. Doklady? Ale to bude horšie, tie sú totiž ďaleko záruku. Langenhagen Putá. Doktor Jur Franz Pretorius, notár a advokát. Langenhagen. Tie želieska.
Haló, pán Dödel? Čo sa robí? Kto ste? Pretorius, advokát a notár. No, ja hrám muža v kontajneri. Rozumiem. Chcel by som hovoriť s pánom Dödelom. Dödel? S ním už všetko natočili. Tomu nerozumiem. Nečítali ste scenár? O čom to hovorí? Nerob sa, že nevieš, vravel si hráš notára. Ale ja som notár. A tak, len som sa pýtal. Tak čau. Prečo stojíš? Čo keby sme to odložili na zajtra? Rüdiger. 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 Čau, Alberto! Konečne! Čakám ťa tu celé hodiny. Hej, budem platiť, prosím. Emilio, šoféroval som 24 hodín, som na smrť unavený. Nechaj ma chvíľku. Spať budeš potom, Alberto. Najprv navštívime pána Dödla. Emilio, dovol mi aspoň sa najesť. Práve teraz, no dobre. Hej, bambína. Gracia, signora. To nie je pre vás. Zaplatí dvojnásobne, bambína. Čo robíš večer? Hej. Čo je? Nespí. Špagety nie sú al dente. Padrone, špagety nie sú al dente. Nechutné. Takýto človek je môj príbuzný. Fuj. Už nedlho. To je neuveriteľné. Rüdiger, pohni sa. Je presne 9:45. A ty si ešte nezapojil prúd. Už na tom pracujem, Tinuška. Už. Čo myslíš tým už? Už pracujem. Už to len zapojím a keď si pustí sprchu, 220 V ho zabije. No dúfajme. Trvá ti to dlho, Rüdiger. Vidíš, ponáhľam sa. Áno. Ako a kde? Sem a sem. Rüdiger, ako dlho ti to ešte bude trvať? Moja noha. Prepáč mi, Ešte dobre, že mi lekár. Nechcel som sa ťa dotknúť. Čo? Nebuď drzý. Choď si ľahnuť. Kam? Na posteľ. Prosím, Tinuška. Už dávno si mal zapojiť prúd. Prúd, kvôli tomu sme tu. Prepáč, že to neklaplo hneď na prvý raz, ale nevyznám sa. Klaplo ti už niečo na prvý raz? Tento raz hej. Áno? Kde a ako? Len trpezlivosť. Trpezlivosť. Rüdiger, o chvíľu bude 4 aj 5 a ty ešte stále... Chvíľu ticho. Rüdiger, ty ma raz privedieš do hrobu. Máš pravdu. Rüdiger, čo si zase vymýšľaš? Nič, Tinuška, chyť to a mlč. Pohni sa, Rüdiger. Lež pokojne, oddychuj. Pokojne a pri tebe. Rüdiger, dokedy budeme ešte čakať? Hneď. Žiješ ešte, Florentínka? Ľutujem, Tinuška, že to neklaplo na prvý raz. Kto ste? Arrivederci, Dödl.
Alberto, poď oslavíme to. Haló, kolegovia, všetko som videl, perfektné číslo. Všetko si videl? Jasné, dojte mi autogram. To vieš, naturalmente. Alberto. Čo, máte hlavnú postavu? To čo tak je? Nestrieľajte, vzdávam sa! Prestaňte! Poď, Alberto. Teraz ideme osláviť smrť Dietera Dödla. Alberto. Pán Dödl, ešte raz od začiatku. Ako ste prišli o váš preukaz? Zrozumiteľne a stručne. Teda bolo to takto. Práve som narazil na jednu lebku, keď som zrazu pocítil veľký hlad. Ach, tak náhodou nemáte aspoň kuriatko? Nie, hot dog. Nie, ani hamburger. Tak aspoň zo pár orieškov by mi stačilo, celý deň som nič nejedol. Langenhagen, nemáme zo pár orieškov? Nie. Počuli ste. Ďalej. No, dobre. Kde som prestal? Ach, tá lebka. Len to najpodstatnejšie. Dobre. Priletel som lietadlom cez výklad, hotová Hirošima. Lietadlo patrilo kolegovi, je tiež dutý. Flepital, ako má svinia, chcel 3000 mariek. Odštartoval som a pred staničným záchodom som spoznal Majka. Nosí hodvábnu košelu s turbínou a pochádza z Ferrucci. Poznám množstvo holých ženských. 20 z nich zapalil do kufrov na báze provízií. Len čo som ich postavil, už aj to rachlo a hneď bol mŕtvý. Je to jasné, pán komisár? Nie. Langenhagen, vy ste tomu rozumeli? Nie. Tak ešte raz. Kedy to rachlo? Krátko po tom, čo som odstavil dejiny mravov. Ale čo nepoviete? To ste nespomínali. Spomínal som vám 20 kusov, mal som dostať provízie. 20 kusov? A kde sú teraz? Kde inde, predsa v kufroch, ktoré sú v mojom byte a byte na Dankelmanovej ulici. Ale prestaňte už konečne s tými hlúpostiami. Tak podľa vás tam potom niečo rachlo. Správne, konečne ste to pochopili. Aha, už sa to začína rysovať dejinami mravou, Dankelmanovou ulicou. Zbytok je rutina. Dankelman, Langenhagen, ideme. Dejiny mravou, to je ono. Tadiaľ to. Prepáčte, som Pretorius. Rád by som hovoril s pánom komisárom Beckerom. Pretorius. To meno som už niekde čítal. A ste od novín. Niečo vám dôverne prezradím. Mozog som ja. Prirodzene, prepáčte. Som advokát a hľadám pána Dödela. Advokát? Dödel nemá ani haka. Veď práve, kvôli tomu... Nie, pane. Dostane zákonného zástupcu. Odsúdia ho, ako vždy. Mohli by ste mi povedať, kde nájdem komisára Beckera? Ľutujem, ponáhľam sa. Prosím, pán komisár, až po vás. Ďakujem. Pozrite sa, nie je vám niečo nápadné? Nie, prečo? Predtým tu bol o niečo väčší poriadok, ako je teraz. Možno, hej, určite tu bol domáci, chce ma vyraziť, ale mňa odtiaľ to nedostane. Inde by som musel platiť. Pán komisár. Mlčte, ukážte mi tie knihy. Áno, ale najprv mi ich dajte dole. Tak, prosím, 300 mariek. Hárem ako sociálne miesto. 300 mariek. Čo? Pán komisár, kde tu mám dať? Ale kde nájdete miesto? 300 mariek, pán komisár. Beriete lacné. No áno, ale kde? Áno, hneď to bude. Moment, vydržte. Dajte to, povedzme, dajte to do spálni. Čo je? Aha. Ja som to nebol, ja som nevinný, ja ich nepoznám. Aha, a máte alibi. Už zase začínate. Rozumiem. Čomu? Ste si 100% istí, že ste všetko premysleli. Každý detail ste si 1000-krát prebrali. Gomilu by nemalo dôjsť. Vraždu ste si premysleli perfektne. Ale na niečo ste zabudli. Na odpoveď na jednoduchú otázku. Povedzte, kde ste boli v čase vraždy? Langenhagen, s nami na revíri. Ozaj. Ďakujem.
Tak dovidenia, pán Dödl. Moment, a čo keď ešte raz? Pán Dödl, nebuďte smiešní, tých zaujímajú iba knihy. Ale predsa čo ak... Nejaký strach, ako hovorím, zaujímajú ich iba knihy a tie si teraz odveziem k nám. Takže pokojne sa vráťte, nič sa vám nemôže stať. Dobrú noc a spíte budem sa dobre. snažiť, ale ja... Neberte to tak tragicky. Ráno vyzerá svet úplne ináč. Ináč, no, to sa ľahko povie, ale dlh sa mňa nikdy nezaplatí. Aký chytrý. Che bella cosa è tornare sole nell'aria serena dopo una tempesta e la fresca e la donna bella. Že by som si dal kávičku, to je ono, áno. Che bella cosa. 112 a 6 grepov. Haló, Freddy. Nevyrušuj. Čo tu hľadáš? Malú šaločku kávy. Najprv 3000. Čo, zasa stúpli ceny? Nie, iba tvoja sekera. Ani tak... Čo? Takú malú. Ty máš odvahu. No tak... Zo mňa si nebudeš robiť blázna, stále ma vyžierať. Čo myslíš, že ti naletú na tvoj príležitosti? Tak prečo sa hádate? Tento podvodník mi dlhuje 3000 a ešte by chcel zadarmo piť. Piano, keď Emilio oslavuje, oslavujú všetci. Capito? Alberto, menil si líry? Menil si líry? Si. Koľko mariek ti ešte zostalo? 3000. 3000, tak mu ich daj. Komu, šéfe? Cretino padronemu, subito, presto. Bella, tvoje oči ma úplne pobláznili. Bella. No dobre, malú kávu? Nie, dám si radšej veľké pivo. Prosím. Tu máš. Ďakujem, Freddy. Na zdravie. Dobre mi padlo. Molto grazie, šéfe, si správny chlap. Rád sa s tebou stretnem aj druhý raz. Haló, hasta la vista. Momento, tvár toho chlapa mi pripadá známa. Kto to bol? Jeho meno. Ten, to bol Didi. Kto? Dödl, Dieter Dödl. Dieter Dödl? Alberto, vieš, kto to bol? Si. Ten, čo sme s ním urobili kaput. Kretino, a ty si mu dal 3000 mariek, stupino, animále! Otvor to. Hneď. Vyznáš sa v tom? No, to... Máš šťastie, chlapi zo živnostenského dozoru mi práve odvliekli 2 Turkov, to chápeš? chápem, ale... No ale vyznáš sa v jaguároch? Tak jaguár to je moja špecialita, to jo. No tak pusti sa do toho, patrí Japoncovi, ktorý dnes večer chce odísť do Tokia. Počkaj, pozriem sa, čo treba urobiť. Aha, vysí mu plyn a skontroluj brzdy. No, plyn a brzdy, to no, nie je daj sa problém, hneď do šéfe. práce, musím ísť na skúšobnú jazdu. Šťastnú cestu. Máme ho.
Finito! Hej! Čo je? Dávaj pozor si! Madonna mia, Alberto, vstávaj! Emilio, nespal som 38 hodín, nechaj ma chvíľku spať. Musíme odtiaľto vypadnúť, subito! Presto! Hrozné, strašné. To je... Mne sa nič nestalo, šéfe. Čo sa to tu porobilo? Dobrý deň. Prasa. Keby ste boli takí láskaví a vysvetlili mi, prosím, ak vám to nerobí... Neskôr, hneď prosím, momentíček, áno. Čo sa tu vlastne stalo? Nuž, prišli sem dvaja chlapi asi od konkurencie. Ďalej, rozprávaj, človeče. Koľkokrát ešte, pán komisár? Sedím tu už 24 hodín Ešte 24 tu budete. Začíname byť unavení. Je tak, Langenhagen? Nemáte náhodou cigaretu? Nie, dnes o to okolnosti nejaké mám. Prosím. Ďakujem. No tak zopakujeme si najdôležitejšie body. Kde sme skončili? Aha, už viem, áno, Japoncov Jaguar. Plyn a brzdy, to je moja špecialita. Teda opravoval som Jaguar. Taký Jaguar má niečo do seba. Ináč by sa nemohol volať Jaguar, možno, ale v žiadnom prípade Jaguar. Nechajte už ten prekliatý Jaguar na pokoji, kto to má neustále počúvať. Máme 3 mŕtvoly, streľbu v dielni a únos kancelária aj s dokladmi. A vy stále... Musí byť predsa nejaký motív. Nemáte náhodou niečo na jedenie, pán komisár? Aspoň zo pár orieškov. Langenhagen, zohnali ste tie oriešky? Ne? Viete, či som už vyriešil prípad? Aký prípad? A kto ste vôbec? Ach, pán starosta. Dobre ma počúvajte. Čo sú to za metódy? Áno, ešte horšie ako v stredoveku. Nemajú tu ani oriešky, ani tie. Máte oheň? Becker. Dobrý deň, pán starosta. Samozrejme. Nevzrušujte sa. Nie? O ďalších nevieme. Hej, 3 mŕtvoly. Výborne. Syna, zavolám ho. Pán von Langenhagen volá pán otec. Ešte niečo vám poviem. Už mám všetkého dosť. Budem si žiadať advokáta. Neviete náhodou o nejakom? Nie, prosím. Áno, ocko. No, cítim sa výborne. Áno, učím sa veľa. Komisár Becker vraví, že takého, ako som ja, ešte nemal. Áno, ďakujem. A pozdrav mamu. Môžem už odísť. Pán komisár. Možno za tým všetkým sú Japonci. Japonci? Dejiny mravnosti západu tvoria len akúsi kulisu. Mikročips. Technologická špionáž. No, budem pokračovať. Teraz vy? Ach, tak, vlasy. Aké ich máte, suché alebo mastné? Ako kedy? Žiaľ, stále sa menia. A skúšali ste už pivo? Pivo? Áno, ak chcete, môžem vám doniesť. Skutočne? Máte 10 mariek. Technologická špionáž. Že som na to neprišiel už skôr. Tí Japonci. Ale čo je to? Kto vám to dovolil? Kde dojdu? Šiel dolu po pivo. Po pivo? Vy somár! Ste prepustení! Prepustený? Ako to vysvetlíte môjmu ockovi? Ale tak správne, dobre.
Buďte takí láskaví a pokúste sa čo najskôr nájsť pána Dödla. Hneď, ale s mokrými vlasmi by som nerád išiel na ulicu. Ach, zasa vy, čo sa stalo? To sa pýtate vy mňa? Čo má spoločné s tými vraždami Dödel? Správna otázka. Odpoveď na ňu nebude ľahká, ale ja mám svoju teóriu, ktorá ho... I hneď a veľmi súrne musím hovoriť s pánom Dödelom. Ide o 30 miliónov mariek. Koho to zaujíma? Pána Dödela napríklad. Napísal som mu list. Nespomenul ho náhodou. List? Áno. Správne, tým sa dostávame bližšie k jadru. Ako vyzeral? No, ako každý list. Obálka, známka, adresa a odosielateľ. Nevyzerala takto? Áno, prirodzene je to ona. Komisárovi ste ju ukázali, videli ju. Prečo by som tak mal spraviť? Laik si predstavuje všetko veľmi zjednodušene, ale logika má svoje presné zákony. Prosím, kde je Dödel? Kde by mal byť šiel na pivo? Ak sa poponáhľate, ešte ho chytíte. Pretorius. Už som o ňom čítal. Dobrý deň, pani Haseburgová. Dobrý deň. To si zase raz pochutnám. Tá vôňa. Tak, a ide sa na to. No. Čo sa mi len zdá, som tu sama, som tu celá neunavený. Moment. To vlastne nepustím. Môžete mi niečo povedať o tajomných vraždách? Pán Dödel, boli ste tu, keď sa to stalo? Čo myslíte, kto je v pozadí? Pracujete sám? Popíšte nám, čo ste cítili. Nebojíte sa? Aký názor má na to polícia? A máte strach? Koho? Ste ženatí, máte deti? Frajerky? Očakávate ešte nejaké vraždy? Ja nie. Ako je to s vašou sexualitou? No, dovolte, Mari, nechcete... Mali ste šťastné detstvo? Áno, bol som, ale dajte mi pokoj, no čo? Chcem hovoriť so svojím advokátom. Choďte preč, dajte mi pokoj. Sem sa posaď. Prosíte, nesavčte ma, čo? Vážení diváci, nachádzame sa priamo na mieste hrôzy. V týchto miestach ležali pohodené, zmasakrované mŕtvoly. A tento poľutovania hodný chudák, tento nevinný človek to musel všetko zažiť. Nevinný? Presne tak. Hneď sa dozvieme, čo sa tu vtedy odohralo. Pán Dödel, čo ste cítili v ten strašný okamih krvi a hrôzy? No, moment, páni, ste z prvého alebo z druhého programu? Súkromný vysielač. Tak potom to bolo takto. Stal som uprostred miestnosti, presne tak ako teraz, keď som zrazu počul neuveriteľný zvuk. Okamžite mi stuhla krv v žilách, čo je prirodzené. Nie. Tých sa mi zastavil a tam prichádzalo to zo skrine. Ešte dnes počujem ten príšerný zvuk hrôzy. Prichádzal zo skrine. Ukáž, pozriem sa. Toto má byť všetko? Ušiel oknom. Do šľaka, nemôžem to odvysielať. Ideme za ním. Máme ho. Haló, amigos. Dávate si, ináč je všetko v poriadku, čo? Alberto, nechrap! Pozri, vieš, kto to je? Si. To je ten, ktorému sme urobili kapuť. Vážte sa, ešte sa uvidíme. Vstávaj. A ja už nevládzem. Nespal som celých 68 hodín. Kretíno, supíno, animále, prema sa rýchlo za ním.
teraz keď je to toto, tak, pozri, tak toto je naša poloha naša, toto je. No a teraz vynález, na ktorý ešte dlho bude tam ešte, no, dlho tam bude, no, vidíš, bolo sa to. Čo teraz? Plásu si sa. Kámoško má žohaň. Ja nefajčím. Počkaj, tu. Tam je! Maxo, ak chceš, môžem ťa aj dnes robiť predvádzača. Radšej nie, Didi. Skús to niekde inde. Ešte stále mám sádru. Máš pravdu, Maxa? Haló, Tito. Haló, máme na seba šťastie. Sí. No do frasa. Nechaj to za ním, ale... Pridaj! Tak a teraz vypustíme Alfa. Tak, ešte sa splní, čo som ti. Pozeraj sa. Čo? Zmizol. Zmizol, chyba. No to je technická chyba. Chyba tam, áno, to sa... Alberto! Cretino, stupino, presto! Čo je? Kretino. Skús taďal. Tam. Kretino. Daj mi to. Chod taďal. Si. Kretino. Alberto! Alberto.
Nie, úbohý Alberto. Čo ti je? Alberto, prosím ťa, vstaň, neopúšťaj ma, to nesmieš, počuješ, teraz ma nesmieš opustiť, Alberto. Drahý Alberto, syn môj, brat môj, drahý, potrebujem ťa. Prečo ma chceš teraz opustiť práve teraz? Emilio, prosím ťa, nechaj ma už konečne spať. Alberto. Dobre. A teraz alfa druhá, dvojitá. Čiže keď dvojitá, tak potom druhá. Do dvojice všetko dobre. Nie, treba odštartovať. Tak. Dobre sa... Čo je? Stoj! Nesmieš, musím to urobiť. Príčina smrti? Zasiahnutý črepinami zo zrkadiel. Nie, zasiahnutý guľkami na črepy padol. Dovidenia. Oh, bella bambina!
máte zväčšie, no? Ďalšia mŕtvola. To sú záhadnejšie vraždy, než v Dödlovom prípade. Dödl. Čo? Dödl. Dödl! Stojte! Dödl! Prisahám, som nevinný! Ja som to nebol! Dödl! Dajme tomu, že je naozaj nevinný, ale kto potom? On nemá motív. Pán komisár, dlho som o tom premýšľal. A po zvážení všetkých za a proti vnúcuje sa mi myšlienka, či to predsa len nesúvisí všetko s tým listom. Aha. Čo, aký list? No tento. Trojúr Pretorius, advokát a notár. Och, prepáč. To nič. Pán Dödel. Pretorius, advokát a notár. Mám pre vás veľké prekvapenie. Poďte, Prekvapenie. Kým ako notárovi a správcovi majetku zostáva smutná povinnosť oboznámiť vás s poslednou vôľou nebohého. Žiaľ, ostatní pozostali zo známych príčin nie sú prítomní. Iba vy, ctený pán Dödel. Nechcem sa vám vnúcovať, Brimborius, ale kvôli čomu ste ma sem? Prosím. Hneď sa to dozviete. Celý svoj majetok, to znamená niečo viac ako 30 miliónov mariek, zanechávam synovcovi 3. stupňa. Volá sa Peter Dödl. Čože? To som predsa ja. Milého príbuzenstva, nechodil zo mňa ťahať peniaze. Súhlasí, nikdy som nezistil jeho adresu. Ale som si... Pán Dödel, srdečne blahoželám. Príjmete dedičstvo? 30 miliónov? Samo. Prosím, tu sa podpíšte. Áno, rád. 30 miliónov. Kde? Tu. Áno. Nech sa páči. A ešte raz. Pre archív. Pre archív? Rozumiem. Prosím. Ďakujem. Čo to robíte, prosím vás? Odstraním stopy, ctený pán Dödel. Stopy? Aké stopy, prosím? Pri každej mŕtvole sa hľadajú stopy. Zase mŕtvola? Kto to je? Prečítajte si, čo ste podpísali. Ja, Dieter Dödl, sa týmto priznávam k vraždám svojich príbuzných, ktoré som sám naplánoval a vykonal. Viedli ma k tomu nízke podle pohnutky. Dedičstvo po strýkovi Friedrichovi som chcel získať iba pre seba. Už nemôžem ďalej znášať výčiky svedomia a preto som sa rozhodol dobrovoľne odísť. So srdečným pozdravom, Dieter Dödl. To predsa nie je pravda, zbláznili ste sa? Pozrite, tak. To bola kópia. Originál je tu. A teraz sa vydáme na malú prechádzku. Nie. Trpíte závraťami, pán Dödl? Nie, veľmi. Tým lepšie. Kote. Prečo to robíte? Keď sú dedičia mŕtvi, môžem si ako správca majetku robiť s peniazmi, čo chcem. Chápete, že som to využil? Nechápem. Pokračuj. No, bude to. Von! Les, lebo strelím. O chvíľu bude vlastne 30 miliónov. Skoč, lebo strelím. Pusti sa!
mozole. No. Skoč, nebo... Ešte klimám. Vydržím. Musíš. Nevládzem. Dedl, mám vaše priznanie. Poďte domů. Priznal sa mi komisár. On vraždil. Ja viem. A ja. Pomoc! Pomôžte mi! Vyťahnite ma! Až keď poviete komisárovi pravdu! Bude to? Všetko sa začalo tým, že... Stručne! To už nevydržím! Dožel je nevinný! Najprv ho chceli zavraždiť príbuzný, potom ja! Môžete mu veriť, komisár! Mala to byť fingovaná samovražda! Počuli ste, pán komisár? Pravdaže, ja som iba... Tak, tu sme skončili. Stojte, komisár, kam idete? Do penzie. Pardon. Lajo, vy ste milionár, Dedl. Hore hlavu. To sa ľahko povie. Na slovenskom znení spolupracovali Stanislav Dančiak, Eduard Bindas, Eva Večerová, František Kovár, Igor Čillík, Ivan Krivosudský, Vladimír Kostovič, Paľo Topolský, Jozef Skovaj a iní. Zvuk Zoltán Frieder, strih Judita Fatulová, výroba Ladislav Wagner. Slovenské dialógy Júlia Ciprichová. Réžia slovenského znenia Alžbeta Domastová. Slovenské znenie vyrobila Slovenská filmová tvorba, nositeľka Radu práce, dabing, Bratislava Koliba 1987, filmové laboratória Bratislava Koliba.